Pri príležitosti 565. výročia úmrtia uhorského regenta Jánoša Hunyadyho odhalili jeho sochu nedaleko križovatky na Záhradníckej ulici. György Palák v mene organizátora občianskeho združenia Karpatia Šport upriamil pozornosť na to, že historický význam osoby Jánoša Hunyadyho je neodškriepiteľný nielen pre Maďarov, ale aj v celoeurópskom meradle, a preto má pocit, že je dôležité, aby Hunyady mal sochu v každom meste. Keďže občianske združenie Karpatia Šport sa zaoberá okrem športu aj kultúrou a históriou, tak je samozrejme, že si každý rok pripomíname bitku pri Belehrade. Každoročne budeme pozývať obyvateľstvo, médiá, každého, aby sme spoločne oslávili úspech, ktorý Jánoš Hunyady vtedy dosiahol. Žiaľ, mesiac na to už nebol medzi živými, ale musíme si to uchovať v pamäti, veď sme Maďari. Dielo je darom akademického sochára Tibora Túry Török z maďarského mesta Kestej. Hlavným rečníkom podujatia bol riaditeľ programu MTVA maďarskej verejnoprávnej televízie Jánoš Bán. Ten je známy aj pod pseudonymom Mór Bán ako autor seriálu o Hunyadym. Végtelenül alkalmas arra, hogy példát merítsünk belőle, erőt merítsünk. Jánoš Hunyady je osobou, z ktorej by sme si mali vziať príklad a načerpať silu. Okrem iného dokazuje, že maďarský národ bol často vo veľmi veľkých problémoch, ale nikdy sa nestratil. Mnohokrát sme boli zahnaní do kúta, ubudlo nás, zanechali sme územia, ale nikdy nebola taká situácia, aby sme to v našich dušiach vzdali. A myslím si, že tento vzor, nikdy to nevzdať, vzor sily, je veľmi aktuálny a je práve na čase, aby sme srdcom aj dušou precítili tú silu a odhodlanie, ktoré charakterizovalo Jánoša Hunyadyho. Jánoš Hunyady, často nazývaný aj Turkobiec, bol regentom Uhorska v rokoch 1446 až 53. Jeho meno sa stalo nesmrteľným. Spomedzi mnohých bojov proti Osmanskej ríši si vydobil najväčší úspech víťazstvom pri Belehrade v roku 1456.